18. septembra 2023 vyslala Čína 103 bojových lietadiel do vzdušného priestoru Tajvanu. Tento počet je najvyšší za posledné 3 roky. Tajvan je vzdialený od Číny až 130 km a predsa si Čína stále privlastňuje toto územie. Tento názor spopularizoval jeden z najväčších predstaviteľov čínskeho režimu, Mao Tse-tung, ktorý vyhlásil: Tajvan je náš a v tejto otázke, ktorá je otázkou vnútorných záležitostí, nikdy neurobíme kompromis. S jeho názorom sa stotožňuje aj aktuálny vodca Xi Jinping. Dokonca aj na čínskom ministerstve zahraničných vecí je napísané: Tajvan je posvätnou a neoddeliteľnou súčasťou územia Číny. Prečo ale Čína neuskutočnila vpád na tajvanské územie, keď už posledných 50 rokov hlása, že územie stále patrí im? Odpoveďou je, že Tajvan má najsilnejšieho spojenca na svete, ktorým je Amerika. V roku 1995 Čína poslala časť svojej armády do provincie Fujian, aby testoval rôzne druhy rakiet. Následne tieto zábery prezentovali v médiách, aby znázornili, ako by mohla vyzerať invázia na Tajvan. Vtedajší prezident Ameriky Bill Clinton na to hneď zareagoval poslaním najväčšej vojenskej flotily od vojny vo Vietname. Na pomoc prišlo to najlepšie, čo mal americká armáda, s jasným odkazom: Naša armáda je výrazne silnejšia ako tá vaša a preto nechajte Tajvan na pokoji. Ukázalo sa, že táto pomoc mala zmysel a Čína ukončila svoje vojenské manévre v blízkosti Tajvanu. Ahojte, moje meno je Tibor Feher a vy vítajte pri ďalšom videu. Situácia za posledných 20 rokov sa výrazne zmenila. Čínska armáda výrazne vzrástla a je považovaná za najväčšiu na svete. Tak ani výstrha USA už nemá také slovo ako pred 20 rokmi. Čína preto v posledných rokoch zvýšila počet manévrov v blízkosti Tajvanu, kde narušujú tzv. ADIS. ADIS je identifikačná zóna protivzdušnej obrany. Ten, kto vstúpi do tohto územia, by sa mal identifikovať a požiadať o vstup, inak je považovaný za nepriateľa. Čína takéto prelety a vojenské operácie na tajvanskom území vykonáva neustále. Počet takýchto neoprávnených vstupov za posledné roky vzrastá. Môžeme si to aj pozrieť v tomto Exceli, kde je na dennej báze monitorovaný každý nepriateľský vstup do tajvanského vzdušného priestoru. Presne sú tu aj definované druhy lietadiel, ktoré vstupujú do tohto priestoru. Ako môžeme vidieť, tak počet lietadiel za posledné roky výrazne vzrástol. Nadobúda kontúr, že Čína takéto prelety do nepriateľského územia robí zámerne. Samozrejme, že čínska vláda nechce prelievanie krvi a bude sa snažiť urobiť to čo najmenej drastickou cestou. No ako je napísané aj v čínskom práve, ak sa nepodarí získať takéto územie diplomatickou cestou, je vstup na cudzie územie dovolený aj iným spôsobom, teda obsadením územia vojenskou armádou. No dobre, ale ako by takáto invázia vyzerala? Osobne si myslím, že by vpád nastal zo vzduchu, keďže vzdušne vie byť Čína najrýchlejšia a vie zničiť najväčšie územie. Územie Tajvanu je viditeľné pomocou Google Maps, čiže ich dôležité štátne miesta sú viditeľné a ľahko dosiahnuteľné. Na druhej strane napríklad Čína má takéto miesta prísne ukryté a nevieme ich vyhľadať ani na internete. Čiže tajvanské dôležité štátne budovy by boli zničené, následne mosty, vojenské základne a radary. Ako môžeme vidieť, tak Čína má výraznú prevahu aj na zemi, tak tiež vo vzduchu aj vo vode. Jednoznačnú prevahu jasne podporuje aj to, že Čína je tretia najväčšia jadrová veľmoc na svete. Na druhej strane Tajvan nevlastní žiadne atomové bomby, čiže jediná možnosť záchrany, ktorá by zachránila Tajvan pred obsadením, je Amerika. Ale prečo vlastne Tajvan je taký dôležitý pre Čínu a USA? Takýchto dôvodov je viac a preto si ich prejdeme pekne od začiatku. Pozrieme sa na to z pohľadu Pekingu. Čína vlastní 10. najdlhšie pobrežie s viac ako 14 000 kilometrami. Na tomto pobreží sa nachádzajú tie najväčšie prístavné mestá ako napríklad Hongkong, Shenzhen, Šanghaj. Pozdĺž tohto pobrežia sa nachádzajú tisíce malých a veľkých ostrovov, ako napríklad Japonsko, Tajvan, Filipíny alebo Borneo. Medzi týmito ostrovami sa nachádzajú dôležité body pre export Číny. Práve tieto body má pod kontrolou USA. A keďže vieme, že Čína je najväčší exportér tovarov na svete, potrebuje mať jednoduchý prístup do svetových vôd.
Tieto ostrovy vytvárajú tzv. First Island Chain a práve Tajvan je úplne v strede tohto spojenia. Preto je Tajvan tak dôležitý pre USA, lebo ak by nebolo jeho, tak toto spojenie by bolo prerušené. Ďalším dôvodom je veľkosť tajvanskej ekonomiky. HDP Tajvanu je 790 miliard amerických dolárov. Keď to porovnáme so Slovenskom, tak HDP Slovenska bolo v minulom roku až 116 miliard amerických dolárov. Hlavným dôvodom, kvôli ktorému sa Tajvanu darí lepšie, je polovodičový priemysel, v ktorom úplne dominuje. Firma TSMC alebo Taiwan Semiconductor je celosvetovým lídrom s kapitalizáciou viac ako 457 miliard amerických dolárov. Čipy z tejto firmy sa nachádzajú vo všetkom, od smartfónov až po vojenskú technológiu. Až 92% všetkých najmodernejších čipov pochádza z tohto ostrova. Práve tieto čipy tvoria jadro najmodernejších vojenských strojov v USA. Preto USA nemôže riskovať, že by táto firma bola prebraná Čínou. Ďalším dôvodom môže byť, že čínska ekonomika začína výrazne spomaľovať. Populácia výrazne starne a po prvýkrát dokonca aj poklesla. Napomohol tomu zákon jedného dieťaťa, ktorý dovoľoval mať iba jedno dieťa pre rodinu žijúcu v meste. Aj keď sa tento zákon zrušil v roku 2016, pôrodnosť sa neobnovila. Ani prítok nových pracujúcich zo zahraničia neprichádza, keďže pracovné podmienky nie sú ani zďaleka priaznivé. Tak čínska vláda hľadá spôsob, ako by mohla naštartovať ekonomiku. Jednou z možností, ako by mohli premiešať karty, je obsadenie Tajvanu a privlastnenie si TSMC. Samozrejme, nič takéto nechcem privolávať, lebo predsa vždy na konci dňa ide o ľudské životy. Každý vojnový konflikt je pre celý svet nočnou morou a nikto si to nechce ani len predstaviť. No ako sme mohli vidieť, mocenské záujmy občas vyhrávajú nad ľudskými životmi, ako to je v prípade Ruska a Ukrajiny. Osobne si myslím, že tento konflikt je čím ďalej viac a viac možný, keďže vláda Xi Jinpinga kvôli jeho veku 70 rokov už nebude mať tak dlhé trvanie. Zostáva nám len dúfať, že sa táto situácia vyrieši diplomatickou cestou a bez krvi prelievania. Ak sa vám páči tento druh informácií, podporte ma lajkom alebo sledovaním tohto kanálu. Nech tento content môže vidieť viacej ľudí. Posúvajme sa navzájom. Majte sa.